Najväčšia anketa slovenskej populárnej hudby Slávik 2011. Pošlite svoj hlas trom favoritom v poradí zlatý, strieborný, bronzový pre každú kategóriu zvlášť na SMS číslo 6664. Alebo vyplňte online formulár a hrajte o nový atraktívny športový Chevrolet Cruze. Hlasujte o hit roka a tipujte absolútneho Slávika na www.tipsport.sk. Generálni partneri, prvá stavebná sporiteľňa, Energokontrol, váš spoľahlivý partner. Hlavní partneri a mediálni partneri. Slávik 2011, 26. februára na Jojke.